Takže dneska má Miško takú challenge. Kúpila som mu Fizzy malinový drink a Tari malinový drink. A teraz, ktorý mu bude viac chutiť. Nalijeme do poháriku a on nevidí. Miško, vidíš dačo? Ja vidím len samé rúžové, ja nic nevidím, len dolnú časť vidím, ale vidím len svoje ruky a nic iného. No, tak ja ti spravím, že nevidíš nič. Nie, ja nic Tak, nevidím. dobre. Nalívame. Takže idem na to. Počkaj. Nepozeraj. Robiť. Nepozeraj. Nepozeraj, počkaj. A to už počujem Lejeme ten zvuk. první. To ten lejeme. Yes, a ja už aj bolím, ty kokos. Tak. Páči sa tu do ručky. Ja si myslím, že to je fizzy drink. Dobre, neřeknu To- ti ešte. Ešte ti nepoviem a potom povieš, ktorý je lepší. Počkej, Ale teraz... taký veľmi malinový, ale je úplne fajný, ešte lepšie ako limonáda, alebo tak. Áno. Ale toto je akože najlepšia ochutnať, hej. No. Toto sa mne zdá, že by ti to videli. No, skús. Takže, a ktorý je lepší, musíš povedať první či druhý. A nedávaj ešte očička. Asi boli takisto. No, Trošku tá viac limonády bol v tým prvým áno. a trošku tak viac cukru bol v tým druhým. No tak ktorý ti viac chutil? Tak obidva takisto. Obidva takisto ti chutili? No, dej Môžeme dole. viazať? Áno. Ja si myslím, že ten prvý bol fizzy drink Áno. a druhý bol tari drink. No. Správne. Správne, dobre, super. Ja viem pochutnať veci. Áno, ty už si na to zvyknutý, no. Tak? Ale to ten tady drink je viac taký rúžový. Taký malinový a to ten je viac taký oranžový nebo nejaký taký. Ale to nie je vôbec taká limonáda úplne. Aha. A je iné, chutí inak? Chutia obidva tak inak. Tu nás sú viac zase soli, tu na viac Cukru. zase cukru a tu sú zase viac do tých takých šťavy je tu viac. Môj zlatý. Šťavy jahodovej takej. No tak neviem, ktorý odporúčaš? To odporúčam za lepší. Obidva takisto. A musíš nejaký odporučiť. Tak, obidvoch mám rád, Áno. ale Fizzy mal viac odberateľov, tak Fizzy. Ale o 0,0000000,1%.